Čaute, tu je Azuat a vítajte pri ďalšom pokračovaní z ReArk Survival Evolved. No a dneska pôjdeme spraviť sedlo, respektíve platformu na nášho vodného lesieho savra. A na to budeme potrebovať metal, takisto tam spravíme balistu, čo znamená, budeme strieľať z tej platformy, požeraloko a také veci, to všetko vyskúšame dneska. Ale potrebujeme metal, čiže ideme zase tu na nám, k nám hore s Temistom, dúfam, že už pôjde farmiť s ním. Keď nie, tak sme v prčicách. Máme si váhu tu na. Tak. No a teda poberieme metál, aj tu je celkom dosť metálu, ale nebudeme sa zastavovať, ideme úplne hore. Dáme ho prerábať a pôjdeme ťažiť nejaké šutre, lebo potrebujeme takisto cement pastu a takisto normálne šutre. Čiže máme čo robiť. A celkom sa na to teším, vyskúšať si konečne toho plesia poriadne. S platformou niečo tam postavíme. Škoda, že sa nedá spraviť, že by bola vodotesná to zakladaná na ňom, keby ste úplne zavreli. Vždy je proste tam voda, čiže potrebuje to potapačský oblek. Tak. Nedá sa tam zaviazať elektrika, pretože pod vodou elektrika nefunguje, bohužiaľ. OK, toto by sme mali. Dúfam, že to pôjde. Jop, funguje to super. Minulé mi to neišlo, bolo to nejaké bugnuté. Čiže preto som myslel, že či to pôjde alebo nepôjde, ale vyzerá, že všetko je úplne v pohode. No vidím ešte, hop. Som síce nechcel, ale sa chcem dostať iba k tomu metálu. Tak, to som chcel. Zoberme, čo potrebujeme, to znamená toto, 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 toto. Aj kryštál, zoberme aj obsidian. A viete čo, obsidianu máme dosť, obsidian nebrať nebudeme. A poďme to hodiť do titána, ideme pokračovať vo farmení. Ty bro, tu máme veci a veci. Dokonca aj toto. Dobre, budeme to všetko házať pekne takto do titán. Čo sa zmestí, potom to odnesieme dole. No vidím tiež nejaký metál. Výborne. No a budeme potrebovať koľko metálu? Asi tak 400 až 500. To znamená 1000. 1000 metal ore. Zhruba. Všetkom dosť. Na moje pomery. Toľko metálu som už veľmi dlho nefarmil. Môžeme vyhodiť, tak. Všetko dropníme. Odnesieme sa teraz. Jop, vyzerá, že jo. Také pomaly, ale isto. Dobre to zase šmariť do titán. Zhruba 200, čiže ešte tak 5x toľko. A budeme mať dosť. Ono sa to bude celkom dosť dlho. Ale tu má niekto ankyla. Ono sa to bude celkom dlho prerábať na tie ingoty, čiže to som chcel povedať. Budeme robiť medzi tým niečo iné zase. Málo tu je toho metálu. Čakám, že tu bude viacej. Ale aspoň ťažíme aj šutre po ceste, čiže to sa tiež hodí. Šutre tu môžeme vyhodiť. Ostatné dropneme. Tu na to moc není. Viete čo, ideme inde. A tu je ďalší ankyloha. Čo to je? Baškhara, Šušen sa volá. A tento sa volá ako? To je tiež od Baškary. A volá sa normálne Ankylo.
Máš kara, to je tribe, alebo to je jeden človek? Asi jeden človek. Zoberme nášho, Temista. Ideme smerom k nám dole. Som úplne zabudol, máme vlastne metal aj tam na tom výbežku. Že môžeme ísť kľudne tam, nemusíme furt behať na tú horu. Tak to robím, neviem prečo to robím, ale robím to. No a čo budeme ešte potrebovať, rozmýšľam. Poďme odvariť ten metal, čo už máme. A budem zosadať, tam vidím tigre a vlky. To by nedopadlo dobre. Budeme potrebovať aj kryštál. A budeme potrebovať... Moment, pozrieme sa na toto. Metal arrow. Kde sú tie? Sedlo máme naučené, som už pozeral, ale chcem vedieť, aké náboje sa používajú do tej balisty. Kde ju máme vôbec? Môže byť tak hore, môže? To je balista bolt, takisto to máme naučené, super. To sme ešte nestávali nikdy, čiže dúfam, že sa nám to dneska podarí konečne. A pripneme to tam na tú platformu. To by mohlo byť fajn. Nehal som tu niečo, alebo všetko mám u seba. Dobre, zoberme toto teda. Toto môžeme vyhodiť zatiaľ. Čím to zapálime? Čím to zapálime? To je otázka dňa. Asi si vyrobíme nejaký spark powder. Tak ja tým rozmýšľam. Nemal som viacej? To je jedno. Poďme sem. Vyrobíme si spark powder. Ktorý sa vyrába z flintu a zo šutrov. Tak, 200 spark powderu. Dobre. Ešte tu máme niečo. Tu máme šutre. Zo šutrov si dáme kraftiť nejakú tú pastu. Keďže žabu už nemáme, bohužiaľ nám umrela. Nejakým záhadným spôsobom, ale umrela. Minule som to hovoril. Tu máme benzín, to je fajn. Pozrieme sa sem. Weapons, ammo. Balista bolt. Tie brďa, tie bolty na tú balistu sú fakt drahé, jak na to pozerám. 14 ingotu jeden, fuha. Masaker. Masaker! A nevadí. Nevadí, vyskúšame to určite. Tam sa to crafty, ja chcem spark powder nejaký. Dobre, zatiaľ túto stopku. Dáme to sem. No a ja idem farmiť nejaký metal, tu na tam chodím. Ale keďže je tma, takže... Aha, tam útočí mamut. Vidíte tu retu, jak funguje? Moment, musíme sa na to pozrieť zbližšie. No a pôjdem farmiť vlastne noci mimo offscreen. Pozrite. To je pecka. To je super, jak to v noci vyzerá. Aha. Aha. Len mu daj. Tak, dúfam, že mi to nezničí. Môžeme mu.
Môžeme. Takže tu... Sakra. Mal som ho pripatého o seba. Dobre, čiže ja idem farmiť a vidíme sa ráno. No, takže... máme už metálu, myslím, že dosť na platformu, ale potrebujeme ešte nejaké perly. A perly získame, keď pôjdeme pod vodu. Pretože tu na hore som ich už vyfarmil, mám ich asi 103 a potrebujeme ešte viacej. Ešte nejakú stovku, aspoň. Poďme pod vodu. Mali by sme sa zbaviť najprv týchto. Vlkov. Aby sme tu mohli pekne odparkovať nášho kvetca, ale bez toho, aby sme museli mať do toho strach, že sa mu niečo stane. Tak, jeden dole, druhý vlk dole. Ešte ich zjedzme, aby to neprilákalo nejakú nevítanú pozornosť. Dobre, dúfam, že naši... Hop, ešte jeden tu je. Ešte jeden tu je, aha. A nebude už dlho, tak. Pristaňme, zoberme si meso. Pre vodných dinov. Môžem nehať pár. No a oblečme si teda gear, toto mi niekto dal, tento modrý. Čiže za to ďakujem. No a poďme ešte tu, na mám ostatný gear, to znamená toto a toto. Masku nepotrebujeme. Toto je základ, tak. O, som sa zlakol, že tu niečo pláva. Tak vyzerá, že všetci sú živí, čo je dobrá správa. No na tohto najväčšieho, na plesia, na, jak sa volá, na Palpatína, budeme dávať tú platformu. Dajme mu, nech sa nadlávne. Majstro Anakin, teba zaparkujeme viacej do stredu. Ty si tiež daj niečo. Leia. Leia má level. Čože je fajn. Zaparkujeme ju tiež tak do stredu viacej. Dáme jej trochu takto. No a my pôjdeme na tomto. Na našom hatovi. Ej, ale tu je diera. Tu sa niečo dobíjalo. Tu máme dieru. To budeme musieť potom zaplatať. Nevadí, dobre, poďme na to. Stále, jak tam má ten čip. Stále zaseknutý. Ja aspoň ho nájdem. Aj keď, no, mal som ho aj, myslím, že aj v Green Arrowovi a... Neviem, kde je. Tak poďme na tie perly. Dúfam, že nás tu nič nezožerie. Už poď za mnou, aby som nemusel chodiť stále naspäť. Poberieme pár periel. Perál. Perly. Tak, tak. Myslím, že perál. Tak. Ešte pár by sme ich mohli nájsť niekde, tam dole sú. 3. 4 dokonca. Teraz sa pozrieme, koľko ich máme. 138, čože málo. Málo, málo. Ešte musíme nájsť pár. Sú nejaké. To je strašne dobrý dino. Rýchly, malý, obratný. Spokojnosť. Tak, 149, ešte pár. Nájdeme niekde tu na určite. Dobre, toto nás zatiaľ stačí. Len nájsť domov cestu. Kde to bývame? Máme nejaký ostrov, tam asi.
konečne. Jop. A keďže tam máme dieru, tak to môžeme zaparkovať rovno zo spodku. Teda, ak prejdeme, čo možno asi nie. Dobre, tu by sme mali. To zavrieme. A poďme si ukraftiť platformu na Palpatína. Konečne. Teraz som tam mal iba normálne sedlo klasické, teraz si tam dáme platformu a na tú platformu skúsime postaviť tú balistu. A skúsime s tým niečo aj zabiť potom pod vodou. Taký je plán, či mi vyjde, to sa uvidí časom. Myslím, že metálu máme dosť, niečo mi bude chýbať, ale neviem čo. Sa na to mrknúť. Máme sebe ten potapačský oblek však, preto sa nemôžem hýbať. Toto by chcel opraviť. Zoberme si toto. Goty. Tak. Perly. Sedlo. Cement pasta som si vyrábal tu na level 72. Čože je cool. A môžeme si, je to Plesiosaur Platform Saddle. No a teraz čo budeme chcieť je toto. To znamená 500 dreva, 300 metálu, 250 stone. No, to bude ešte sranda. Čo to ešte chce? Fiber. Všetko budem musieť zafarmiť, to tak vyzerá. Metal možno aj budeme mať dosť, ťažko povedať. No aj 98, ešte tu bude skoro 200. Čiže to máme 200. Tu na ešte niečo ostalo. 220 a tu na... ešte bude... no, bude dosť metálu. No, budeme potrebovať kameň. Čo to ešte tam bolo? Kameň, drevo... no kameň ma nemoc ne, drevo, nejaký fiber, touch nemáme, touch. Čiže touch. A trošku hajdu ešte. A tak to není problém, to máme v každom dinovi skoro. Určite teraz keby som sa pozrel, tak to niekde nájdem. No som teraz bral, čiže tu už nebude zrovna, ale... dobre. Ešte mrknúť, ona sa varí. Toto ešte dajme tam tak. Aj tu budeme potrebovať nejaký hide. Dobre, ale zoberme toto. A poďme to šmariť hore. Nech tam máme zásoby nejaké. No máme ešte viac. Tak máme... potom máme 430. Takže celkom fajn. Si myslím. Poďme to všetko spojiť. Tak 300, 400, 500, skoro 600. Tak nám vydrží 600 hodín. Čo je fajn. No a čo ďalej? Máme tu platformu. Smithy. Ve smity. Takže si ju zoberme. No a chcelo by to možno... Rozmýšľam. Na tej platforme asi nebudeme zatiaľ nič stavať, dáme tam len tú balistu. A vyhráme sa s tým na budúce, ale poďme na nejaké to drevo a na nejaký ten shooter. Znamená, zoberme bobra. A jezes. Tak, vymotáme sa. Kde máme bobrovského? Tu je. Hop,
Drž sa, bobor. Sakra, prečo mi padá furt? Musíme sa otočiť nejak rozumne. Zavrieť bránu. Bránu sme nezavreli. Nee. To sa mi jak podarilo. Sakra. Rýchlo von. O toto. Konečne, tak. No, hlavne drevo. Ideme aj pre nejaký fajber. Tu na som videl Rexov, takže pôjdeme radšej tam viacej dozadu. Pre drevo. Tam je drop, poďme k dropu. Dúfam, že tam nebude platforma na plesiosaura. To by bol celkom fail. Ale už tu je celkom dlho ten drop, dúfam, že mi nezmizne pred nosom. Úprimne dúfam. No. Že ja som to vôbec hovoril. Dobre, 400 dreva potrebujeme. Nie viac, nie menej. A možno trošku viacej. Radšej viacej ako menej. Tak. Pobeháme tu. To je perfektný dino toto na drevo. Do začiatkov. Eňo ňuňo. Akurát, že... No vlastne nepotrebujete. Minulo som to skúšal, nepotrebujete ani sedlo, aby ťažil to drevo. Ale keď máte sedlo, pozrite, to je perf. Sakra. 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 Bobrovský bude žiť. Ty hajzel. Tak ešte, že sme boli tak blízko. Inak myslím, že by sme to nepredýchali. Uf, to bolo tesné. Poďme odtiaľto preč. Bobrovský už má dosť. Tak to bol masaker. To som nečakal. Že takúto dostane na kladku. Jo, ešte, že tam bola ISS po ruke. Tam je nejaká mŕtvola, zase tu rety sa činili, jak na to pozerám. Koľko máme dreva? Máme dosť? Čo myslíte? Aj, aj, aj. Ha! Perfish. Perfish, perfish. Zoberme ešte... Karpa. A poďme na ten kameň. Sonic. Mal som ho pomenovať Sonic. A namalovať na modro. Tak, si ma chvíľku teraz nebudú všímať. Tam majú inú zabavku. Koľko toho máme? Máme dosť. Nebudem viacej brať. Alebo... O, teraz sa neodnesieme. Nevadí, poď. Tam letel nejaký kvecal. To niekto na nám letí však. Poď, Karpo, poď. Karpo, come on. Nebol to Green Arrow? Dúfam, že nie. Ne. Come on, nezasekuj sa, poď. By sme mali, zoberme tie šutre. 100, 200, 300, tak, ty tu ostan. Ešte schováme bobra. Keď to hodím takto. Odnesieme sa?
je pecka. Čo všetko má v sebe, aj tak sa odnesieme. Tak. 400. Sa neodnesiem však. Dobre, preto sa vrátime. Funguj. Server, funguj. Wow. Štak. No dobre, tak ja si to prebehnem pešo. Alebo vieš čo, pod za mnou, Jezus, pod za mnou. Jak som sa zlakol. A to tureta. Tak, ty sa dostaneš nejak. A whatever. Whatever, whatever. Tak. Toto. Poďme tam aj toto. A zatiaľ si tam odložme aj tú platformu. Ďalej šutre. A nejaký fiber. Poďme na ten fiber, pozrieme sa, či to nebol náhodou Green Arrow, ale myslím, že na tom niekto letel. Ale pre istotu sa idem pozrieť, či sa nám sem nezatúlal. Tu letel kvecal a nemal na sebe platformu, preto som myslel, či to není on náhodou, bol aj taký zelený. Videli ste to, ne? Na druhú stranu, čo by tu robil? Zoberieme trošku toho fiberu. Tak ešte toto pokosíme a ideme preč. Good. Good. Neviem, čo ten kvecal. Vidím ho tu. A niekto na nám letel asi. Nejde mi to ale do hlavy, kam mohol zmiznúť. Ja by som prisahal, že som na nás ten čip dával. A v logu ho nemám, že by umrel, takže... ťažko povedať. Oj. To šutru, 250 sme hovorili však. Kde som dal ten šuter? A do bobra vlastne, že? Skúsime, či sa takto odnesieme. Ja. Tak, kľud. Kľud, odnesieme, super. No a teraz sa pozrieme, čo nám ešte chýba a potom budeme čakať asi na metal, kým sa to prerába na ingoty alias na tehličky. Tu nám máme to hide. Tak structure metal. Touch. Na touch som zabudol. Fiber máme, metal. Budeme mať 500 až dreva. Nevadí, máme drevo. V pohodičke. Tak, tu máme 37 ďalšieho metálu. 265.
tu na, máme 40. Budeme mať dosť, len idem teraz čakať na to, takže vidíme sa za chvíľku. No, vyzerá, že máme všetko, takže poďme si to ukraftiť a ideme to tam hodiť a aj to vyskúšať. Nejaký metál sa ešte ukraftí, ale to, čo potrebujeme, máme. Takže takto. Structures, metal, balista. Balista a nejaké tie... Moment. Weapons, ammo, 2. Dobre, na skúšku to stačí, určite. Koľko mi bude chýbať do tretieho? Nejaký touch. Touch mám. Tu si môžeme vycraftiť aj tretí. Dobre, 3. Šípky. Teda šípky, no. Do balisty náboje, tak. A toto. Poďme na to. Zoberme si ISS. Tak, stmieva sa nám, to nevadí pod vodou. Ideme vyskúšať dať platformu, na platformu dáme balistu. A vyskúšame nájsť nejakú obeť, na ktorej vyskúšame balistu, aký tu má damage. No a s čím si neporadí balista, s tým si poradí Palpatín sám. Tak, stmieva sa nám, ale hovorím, nevadí, ideme pod vodu. Dobre, dajme si na seba toto. Výborné, a poďme na to. Moment, dajme si ešte do baru toto a toto. Toto nemôžeme, nevadí. Tak, poďme na to. To nám svieti had. To som mu nehal follow. To je super, ak to svieti. Pozrite, aké svetlo to tu robí. To je masaker. Masaker had. Had svíti a svíti. Sa mi zdá, že to svíti, ale vízeš. Moment, ja som tu mal celý čas tú platformu. Bože, ja som idiot. Nevadí. Čo už? A som tu aj bol, ja som si to vôbec nevšimol, že by som prisahal, že platformu som nerobil. Tak keď tu je platforma, tak dajme sem toto. Budeme mať druhú. Ochočíme si niekedy druhého. Tak, dajme takto sem. Dobre. Dajme sem. Moment, vystrelilo to, alebo čo to spravilo? Ne, dobre. Dobre, takže druhé sedlo, ktoré som vyrábal, momentálne zbytočné, si necháme tu. A použijeme ho niekedy, no kedy? Alebo predáme, uvidíme, keď niekto bude mať záujem. Prisahal by som, že som nerobil sedlo na... Kedy som to robil? No to je jedno, poďme nájsť nejakú obeť. Trošku som to dal aj nakrivo, keď už sme pri tom, ale to nevadí. Toto je takzvaný balistický... To je balistický plesio. Mali by sme nájsť nejakú obeť, ja nechcem... To sú žraloci? Alebo to sú... Nie, to sú obyčajní delfíne. Delfínov nechcem. Tak žraloka. Žraloka alebo... Čo tak svieti? To svieti? A tam je žraloka. Ideme to vyskúšať, poď. Smerujme sa trošku lepšie. A tým lepšie myslím takto, nižšie. Poďme to vyskúšať. Hop. Tra.
trafíme. To bolo dobre mimo. Zas, na jednu ránu. Na jednu ránu. Fajn. To sa mi páči. Neboli tu dvaja náhodou? Sú delfíny. Máme level, dajme si to damage level. Chcel by to ešte jedného vyskúšať, lebo to bol level 2 žralok a level 2 žralok padol na jeden bolt. A už máme len jeden, takže... Radšej by som to mal trafiť. No. Tu na nič. Tu na tiež nič. Nemáme ani staminu. A to si počkáme, až koľko máme. Chce sa mi kýchnuť zase. Dobre, nevadí. Udržím. čo to tu je? Tu má niekto podmorskú základnu tiež. Mohli by sme skúsiť trafiť niečo na suši. Čo poviete? To by mohla byť sranda. Ja, to je ďaleko. Pochybujem, že to trafím. Možno keby sme išli trošku bližšie nejak. Moment. Keby sme niečo videli. Môžeme sa skúsiť nejak dostať bližšie. Ale tu neostať vysieť. Ešte, že toto je už fixnuté, že sa nemôže zadusiť na suši. Dino. Čo by sme mohli trafiť? Niečo, chcel by to niečo veľké, aby sme mali veľký cieľ, aby sme nemuseli... Máme jeden náboj, nechcem ho netrafiť. A keď to je pravdepodobne, čo sa stane? Nemáme staminu. Budeme musieť dávať body aj do staminy, keďže sme pri tom. Tam sú nejakí mamuti, ale neviem, či sa k ním nejak dostanem rozumne. Myslíte, že to trafím odtiaľto? Skúsme to. Keby sa tak nehýbal strašne ten Blesio. Tam to vzadu? To tam nedoletelo vôbec. A dobre. Takže to je balista. S tým si ešte užijeme srandy. V budúcich videách snať. Takže ideme pod vodu. A ja idem domov. Takže to bude z tohto dielu všetko. Vyrobal som pre zbytočné sedlo, ktoré som už mal. Ale nevadí. Nevadí. Aspoň bola sranda. Vyrobili sme balistu. To je prvýkrát, čo sme vyrobili balistu inak. Kde mám vôbec? Som zahodil toto? No nevadí. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite like, koment, subscribe, zdieľať video. A s pohľadom na tento mesiac zamlžený sa s vami rozlúčim. Takže tu bol Azuat a vidíme sa pri pokračovaní. Majte sa!